ktoré ťahali kone. No teda. Takže to je Tedy také popreplietané, tedy že na Koburg, áno. áno. A Starky, môjho manželov, Starky slúžil u tohto cára Koburga, tak mu daroval aj prsteň a vlastne on s ním chodil po tých jeho cestách. Áno. Len potom sa Starky vrátil, zobral si vlastne manželku, ktorej dcera bola moja svokra, nebohá. Takže takto mohol tam ostať, lebo on vlastne si vybral z tých chlapcov toho Starkého Fujku a on sa ako veľa pri ňom akože naučil. No a keby si také ešte prišli sem, tak na Prednej hore má Koburg svoje ten bývalý kaštiel. zámoček, taký kaštielik. Aj vďaka Koburgovcom vlastne tu bolo rozvinutý priemysel. Po Horskej maši sa vyrábali hračky, domáce potreby. Potom sa postavili také pivničky koburgovské. V našom chráme je aj tento kostol vlastne, on tiež niečo financiálne staval a my ako grécko-katolíci máme oltár. A máme tam vlastne tú koburgovskú korunu na tom oltári. Máme tú Ferdinandovú korunu, aj taký znak máme na lavici, takže ja si myslím, že Šumiac je veľmi významný tým, že tu bolo veľa významných. Červené skale a keď pôjdete smerom na Poprad, tak je pošta a tam sa narodila spisovateľka Klára Jarunková, Áno, to je pravda. ktorá vlastne jej diela boli preložené do veľa jazykov, takže my sme tam potom aj majú tam priestory prenajaté spolomky, taký klub, tak sme jednu miestnosť zachovali, ako taký pošta vyzerala. A potom je tam vlastne nábytok Kláry Jarunkovej a keď tam niekto príde, tak dokonca je QR kód, že z každá knižka, ktorá je tam prezentovaná, tak prečítajú študenti z umeleckej školy vysokej z Košica, mi zdá, nejaký úryvok. To sme minulý rok akože otvárali. No a keď ešte by ste mali čas na Šumiaci, tak máme tú najstaršiu savnu. A tá najstaršia savna je smerom, na keby ste Slovensku. išli, aj myslím si, že aj v Európe. Alebo? A jej história spočíva v tom, že Šumiačan išiel bojovať za prvej svetovej vojny do Ruska. A tam ho zajali Rusi, No to chceli som ho tiež zabiť. počul, áno. A on sa začal modliť po staroslovensky, neviem, či sa máte vy staroslovenčinu sa modlíte. A začal sa, my sa modlíme, ja som sa aj to staroslovenčinu naučila, takže on sa začal po staroslovensky modliť, Otče náš, že si na nebesi a tak ďalej. A tí ruskí vojaci si myslia, že je Rus, takže modlitba mu zachránila život. No a potom on sa tam zaľúbil do jednej Rusky. A oni mali savnu. Ale oni sa tak strašne mali radi, že aby prišli na Slovensko, mali veľmi ťažký prechod cez Rusko, nechceli ich pustiť, ale putovali vlastne peši. No a potom sa usadili tam, kde je tá stará savna. Aby jej nebolo smutno, tak jej tú savnu takú postavila ako v Rusku. No ja keď som nastúpila do úradu, tak som túto savnu, najskôr sme museli pozemok odkúpiť do prenájmu a potom sme cez VUC zrekonštruovali tú savnu, takže je ako taká pamiatka kultúrna, že kto chce, môže sa prísť pozrieť. No a potom sme mali takú myšlienku, že už keď máme takúto savnu, takže urobíme novú, tak akurát budeme okolo 20. oktobra otvárať. A je to na fínsky spôsob, je to pri potoku, takže takou cestičkou 200 metrov prejdete zo starej savny a riadne sa tam dá savnovať, je to v prírode, je to na prírodný spôsob, je to krásne. Aj keď som mala veľa úskalia a starostí s niektorými poslancami, lebo viete, pán Gigas by vám povedal, že ktoré sú najlepšie sestry, závisť a nenávisť, hej. A tieto sestry idú ruka v ruke, takže ľudia aj u nás na Šumiaci, aj keď sme spevavý národ, aj chodíme do kostola, aj sme si tak pomáhali, súdržní, ale aj tu Šumiac je taký, i keď sme ešte my Slováci, hej, my sme orientovaní, dá sa povedať, že nemáme tu tak tých liberálov. A ja vždy, keď aj máme nejaké akcie, ja to vždy podotknem, že môžeme ďakovať Bohu, že máme čo jesť.
aby sme si zachovávali tradície, históriu, to, čo nás naučili naši predkovia. A ja vždy som to povedala, žena je žena, muž je muž, rodina je základ spoločnosti. Keď bola aj pani prezidentka Čaputová pri všetkej úcti, ja som si ju zvesila, aj som dala do skrine, pretože sa mi nepáčil prelet, keď dovolila tých amerických lietadiel. A proste my s Amerikou nemáme nič spoločné. My sme Slovania, slovanské národy. My musíme vychádzať z toho, že máme slovanské korene a nezabúdať na to, že nás Rusi oslobodili. Darmo tu teraz budú hovoriť, že Rusi akí nepriatelia. Rusi sú veľmoc a jednoducho, či sa nám to páči alebo nie, budú aj boli. Rusi vydržia veľa, ale vydržíme aj my Slováci. No, odbočila som od témy, takže máme tu druhú savnu a tu máme na námestí, ak by ste ešte chceli, keď pôjdete na Holiu a môžem otvoriť, máme šumiackú izbu, ktorá je zariadená tak, ako kedy si na Šumiaci žili, ale máme tam aj venovanú jednu miestnosť nášmu súboru folklórnemu a takisto máme venované výsadkárom, lebo máme také významné osobnosti ako Juraj Kriváň, ktorý bol vlastne, áno, a ktorý vlastne aj zomrel, keď lietal. Takže máme tu, vravím, bol tu Krojc, riaditeľ školy, taká významná osobnosť. Teda máme dosť tých významných osobností, na ktorých môžeme byť hrdí. A vravím, teraz sa asi ľudia vracajú v našu mestu, lebo máme tu novú cestu do polovici na Kráľovú hoľu a tá Kráľová hoľa je naozaj magnetom. Máme tu aj veľa Rómov, ja s Rómami viem vychádzať, viem ich korigovať, som ich zamestnala a vďaka nim máme vlastne, môže fungovať škola, máme tu obchody, máme poštu a môžem povedať, že aj veľa rómskych detí išlo na stredné školy, učňovské školy, takže dá sa aj s Rómami. Aj teraz, čo ten pán vám vravel, on je zamestnaný od stredy do nedele, vyberá parkovné, takže, lebo viete, radšej ich zamestnám, keď môžem, ako keby mali byť nezamestnaní, chodiť po dedine kradnúť, tak to majú pracovné návyky, im sa zlepší tiež životná úroveň. Sú to tiež ľudia, takže ja nerozlišujem, či je to Róm, či je to Maďar, či je to Slovák, ale aký je to človek. Pretože keď je aj Slovák a Slováci tiež sa medzi bielými nájdú neplatiči, fluktuáni, ktorým sa nechce robiť a tak ďalej. Takže... Srdečná vďaka za tento výklad. Takže by som tak povedal, že vaša funkcia je vlastne v dobrých rukách, pretože vaši predkovia teda, to, čo ste nám vymenovali, sú spojení s tou históriou, už od tej prvej svetovej vojny, dá sa povedať. A keďže v tej pesničke sa spieva, stojí strom zelený, naklonený a spieva sa do šumiackej zemi. Áno, nie do slovenskej, do šumiackej. Toto samé o sebe je dôkazom toho, že autori tejto pesničky, boli alebo ten autor, áno, ináč keby nebol bývalý rodák Šumiaca, tak by vlastne do toho textu nebol dal, že strom je naklonený do šumiackej zemi. Ale keď prišli do Československa ešte Aleksandrovci z Ruska, teda ten súbor vojenský, tak pravda spievali s tým vašim spevokolom, hore ruskí chlopy, túto pesničku, pretože Ďurka Paušoru, ona je Blažená, jeho žena, nie? Áno, býva v Rúcej, no. On krásne spieva, áno. Takže vlastne tí Aleksandrovci povedali, že ale keď sa bude spievať, stojí strom zelený, nakloní do šumiackej zemi, kto vo svete bude vedieť, že čo je vlastne Šumiac. A tak dali do toho textu do slovenskej zemi. A tým sa tá pesnička stala slovenským hymnusom. A my na každom tom stretnutí, ako vyslúžili vojaci, koľkokrát sme sa už stretli? 10. Asi 10 krát. Stále túto pesničku, tento hymnus na Krajovej holi, stojí strom zelený, naklonený do slovenskej zemi, spievame. A tak prišiel teraz taký nápad, že keď som tých chlapcov ako pozval sem k nám do Revúcej, tak som si povedal, že je historická príležitosť moment, keď sa tá pesnička Stojí strom zelený zaspieva o Krajovej holi, priamo na Krajovej holi. Tak preto tam ideme. Na počesť aj pred 80. výročiu. 80 rokov ste mali, či budete mať? Mal. No ale to je ešte klobúk dole, že v takom veku, že vládzete. Ako mali sme už aj sobák, sme robili na Kráľovej holi, sobačili sme, áno. A vravíme, ja tam občas idem, ale je to náročný výstup, ale
Pôjde sa vám dobre, lebo vravím, my sme už robili prvú etapu, vlastne do polovici je už cesta pekná asfaltová. Nedá sa prísť až na samý vrch? Dá sa ísť, ale tam je už potom dostá cesta, uvidíte, keď tak sa otočíte a pôjdete. Ešte som sa chcel pýtať, nepočíta sa, lebo keby tá krajová hoľa bola kdysi v Českej republike, Už majú zlaté. tak už je tam dávno sedačková lanovka. Viete čo, lanovku, ja osobne som nie za lanovku. Nie, ja vám poviem prečo. Delgard má vleky a veľa ľudí, to vravím zo skúsenosti, ktorí chodia sem z Bratislavy, chcú ticho, oni chcú ísť pešo alebo na bicykloch. A už keď bude lanovka, veď kto chce, tak si vyjde pešo alebo na bicykli a preto sa robí tá druhá časť tej cesty, že vždy je to také osobnejšie tými autami, lebo lanovka je pekná. Lenže už by to bolo tak, toľko by tu bolo ľudí, tá príroda, tá panenskosť by bola narušená. A viete, my chceme mať komfort, my chceme mať pohodlie, my chceme všetko hneď, ako prestali sme byť trpezliví, prestali sme počúvať tie Božie plány, že Boh robí v skrytosti a dlho a my chceme hneď. A to je to nebezpečenstvo dneška, že zavoláte a hneď počujete na druhom konci sveta niekoho, sú maily a tak ďalej a prestali sme byť trpezliví, prestali sme sa živiť vlastnými rukami. Na dedine poviem príklad, nesadíme, nepestujeme, nechováme, lebo dneska máte v tých supermarketoch všetko. A vraj my osobne my chováme, hej, aspoň tie sliepky a hydinu a máme mačku aj psa. A ja vám poviem tak, ja som sa vydala ešte do Drevenici, lebo ja som bývala takedy v bytovke, však v Žiari. A potom sme stavali dom, ale kurvili sme do Petríkova, ráno boli malé deti, ja som musela Petríky vyčistiť, drevo nanosiť, zakúriť a proste to človeka posunie dopredu, že máš a musíš. Hej, a dneska vravím, sme spohodlnili. Dneska, keď mi niekto povie, že sa máme zle, že je chudoba, nie je to pravda. Tu majú deti zadarmo obedy, väčšinou sú rómske. Kuchárky tak dobre varia a keby ste videli celé stehna, všetko tie cigánske deti dávajú do odpadu. Zbierame komunálny odpad. My platíme mesačne 5 až 7 tisíc v Brantnerovi za komunálny odpad a v rómskej osade je 600 litrov dakedy kuchynského odpadu, čo všetko cigáni dávajú do odpadu. Tak kvôli, ako ja to vidím, alebo tu chodia na hoľu z Bratislavy na drahých autách a on povie, že 3 € nezaplatí parkovné, čo nám treba na obec, ako to je výsmech. A vravím to tak, robia Slovákov chudákov. No nie sme chudáci. Ešte nikto na Slovensku nezomrel od hladu, pretože ešte aj tí bezdomovci majú tie záchytné stanice a tie centra tej prvej pomoci a tak ďalej. Len my sme si prestali vážiť jedlo, prestali sme si vážiť dosť starých ľudí. A ja ešte to poviem, lebo sú tu aj starší ľudia. Ja som veľmi citlivá na to, lebo robila som aj odborného garanta v Talgarte v domove sociálnych služieb a tie deti dali tých starých rodičov do domova, ani na Vianoce neprišli pozrieť, ale idú na výlet. Kde sme sa to dostali? Veď tí rodičia nám dali život. Veď ďakujem Bohu, že ja som aj rodičov, aj svokro sme 3 roky opatrovali, takže dá sa to. Všetko sa dá, ale človek musí chcieť. A my len hľadáme výhody, hľadáme, hej. A viete, ja napríklad, poslanci povedali, nič jej nedáme, nič nerobí, ja mám základ, hej. Ale som povedala, tak nedajú mne, zás mám lepší plat, ako keď som bola referentka a keď vidím, že zamestnanci sa snaží nám druhým, lebo Pán Boh mi povie na poslednom súde a dala si tej vdove mzdu, nezadržala si a dala si im odmenu, tak takto sa aspoň s tým štítom postavím aj pri tom poslednom súde, že fakt ja tú robotu nerobím kvôli peniazom, lebo keby som robila kvôli peniazom, tak si nájdem robotu, kde by som z toho zarobila, ale robím to preto, aby niečo po mne ostalo, keď niekto príde po mne, aby mohol pokračovať, aby sa tá obec zveľaďovala a proste, aby som aj keď odídem, tak odišla s takým spokojným kľud. Prosím? Áno. No tak možno. Ďakujeme veľmi pekne za... Prosím. Koľko obyvateľov je to? Tak